najmä, čo je paradoxné, vtedy ešte fungovali cenzory. Za jakých podmínek prestanete? Jenže budeš zrušený cenzor. Za jakých podmínek přestanete? Jenže budeš zrušený cenzor. Za jakých podmínek přestanete? Jenže budeš zrušený cenzor. Že ľudia normálne tvorili, umelci, spisovatelia, teoretici. A potom sa to dostalo na stôl cenzorom, ktorí povedali, tak viete čo, táto veta nie, tento odsek vypadne. A čo sa stalo to najstrašnejšie po roku 1970, bolo zavedenie autocenzúry. A co ještě? Zákaz rozšiřování zpráv. To chcete. Když to bude, tak přestanou to dělat taky. Haveďce, a kdy myslíš, že to udělá další? To ne. To nevíš, Honzo, nebo nesmíš to říct. A co ještě? Zákaz rozšiřování zpráv. Zákaz rozšiřování zpráv. Zákaz rozšiřování zpráv. Zákaz rozšiřování zpráv. Najmä, čo je paradoxné, vtedy ešte fungovali cenzory. Čo znamená, že ľudia normálne tvorili, umelci, spisovatelia, teoretici. A potom sa to dostalo na stôl cenzorom, ktorí povedali, tak viete čo, táto veta nie, tento odsek vypadne. A čo sa stalo to najstrašnejšie po roku 1970, bolo zavedenie autocenzúry. Už neboli žiadne cenzorské úrady, ale mali sme my sami sa cenzurovať. Bola to tá najstrašnejšia metóda manipulácie tvorivým potenciálom našich ľudí. Po 20 rokov režimu, ktorý sa, až by som povedala, nie že len paradoxne, ale s výsmechom nazýval normalizácia, v tom ďalšej generácii 20 rokov všetko zaniklo. Odišlo. A zostala len kdesi v kúte zaparávanou, skrytá, pokrčená nádej, že snáď možno raz. A tu som ja urobila tú najväčšiu chybu v živote. Okolo roku 1980 som stratila nádej. Ja som vychovaná v kresťanskom duchu, ale nikdy som nechápala, prečo tie tri základné hodnoty kresťanstva je viera, nádej, láska. Viera, to som vedela, láska, tomu všetci rozumieme, ale prečo nádej?